κάπως. Το event είναι κάτω το Velkavec. To je bomba. Ty si bol, ty kokos. Bez teba by som to nedala. Sme tým. Vieš, aký som rád, že už nekradneš? No, toto. To je super. Vieš, aká by tam bola škoda v tej polepšovni? No, veď nový život začína. No, trenér. Haló, dobrý. Ahoj, Tomáš. Čau. Počuj, prosím ťa, prídi si skontrolovať toto. Šatne. Niekto ich vykradol. Čože? A kedy? Neviem. Asi dnes, neviem. Teraz sa to zistilo. Ja som tam našťastie nič nemal, takže... Aha. Aha, tak... O tom nič, no. Dobre. Tak sa vidíme na tréningu. No, vidíme sa. No, dobrý. Maj sa. Ty máš také šťastie. Čo? No máš alibi. Aha. Nemohla si to byť ty, keď si tu so mnou, že? No, veď práve. No, inak by ťa všetci podozrievali, bratene mňa. Dáš si džús? Hej.